Aj to dám, štartku. Ja to hneď aj komentár k tomu poviem. Tu štartku. Tak. Takže to je cattle panning. Dobre, prejdi ju celú dole. Zväčšenie na mobile 4-krát, rozlíšenie na obrazovke je 100% ako formát, nič sme s tým nerobili. OK, poďme hore. Pozrime sa na ten profil Stašíkovej. OK, potiahnime dolu. Je to bez fotky, text je vidieť. OK, dajme späť. Dajme Tarkaničovú. Tu vidíme aj s fotkou. OK. Skúsme kliknúť na tie jej kone. Jo, nemá fotku, späť. Druhý koník. Má fotku. OK. Takže to vidíme. Potom je tam ďalší koník. Dobre. Zobrazujú sa texty. Poďme na šablatúra. No, to sme chceli vidieť. Ten tam mal moc textu. No, dole. No. Toto je tak načítanie komentátora. Ten tam napísal toho strašne moc. Pre ľudí zaujímavé. Ale budíš. A ešte sa pozrime hore. Chráň, sponzor, kone. Dobre, a ešte kliknime na koňa. Plemeno, jazdec. Tu nám chýba majiteľ, myslím. Majiteľ není. A tréner tam je? Nie. Tréner je u jazdca. Daj späť. Späť. Daj mňa ešte, prosím ťa. Dobež, Peter. Tréner. Aha, vidíš, keď je vyplnený, tak tam je. Tréner, kone. Skús kliknúť na môjho koňa. Iron Duck. Ide. Jo, blbá fotka. Plemeno, jezdec, barva, valách 4 roky. Jazdec, Pecer, dobež. No, môže byť. OK, späť. Dobre.